km pak. Áno, bolo tam 50 km pak. Bolo tam 50 km pak. No, a čo? A čo? No. Bolo tam 250 km Zagreb, a čo? Čo? No a ja sa ťa pýtam, kam to ide tých 50 km po diaľnici, keď jen tam bol otok pár 10 km. No, tam sme mali zliet a odtiaľ by bolo 50 km na pak, čo to nechápeš? Tady šetri benzín, lebo keď tu keď zostaneme, tak za píči, lebo treba diaľnicu, tu nebude pumpa. Tak 50 km. A to, že odkedy to vyšli z toho mosta, tu sedíme zase na diaľnicu, no boha, aby sme nezaplatili ďalšie 3 kuna do piče. Dobre, ja som chcel na diaľnicu, ty potom povedal, že odpočme. Ja som išiel na diaľnicu. Ja som hovoril po druhej, po prvej. Teraz to už hovorí každý, že toto je asi dobre. No, ideme niekde do piča, nebudeme dobre, som vedavý, čo povieš. To bude zase koniec cesty a som vedel, čo povieš, ja som to vedel. Šlivnica Gornia. Piče vyjebané. Lebo tu iná cesta není. Však ísť? Je tam a tam. A iná cesta tu není. Keď tu není, tak potom môžeme ísť dohovor na diaľnicu. A ísť nekam do Riči. Do Luchova. Cítim kozy do... Napak je iba jedna cesta tu není. Sa to takto rozhodilo. A ináč to nemôže ísť. Hej, tam to končilo a tu to ide kam. Nevím, kam sa ide. Z Jejunice. Čo to je? To je iná mocene. Ja som išiel za diaľnicu. Piče kokot, skurvený do piče vyjebaný hajzel! Piče! Daj, nech sa vybúrim do piči, Michal. Daj mi tých patík teraz na... Som mal 12 ty kokos zabitých. A ten vyjebaný piču skurvený, nenatáčaj nás.